Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb pre dospelých v Holíči privítal 12. júna už po 13. raz účastníkov podujatia nazvaného Kvetinový deň. Pozvánku na tradičnú aktivitu prijali predstavitelia mesta Holíč, primátor tiež ako zástupca zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja. Spolu s tromi domácimi kolektívmi usporiadateľského domova prišli predviesť svoje nadanie v aranžovaní kvetín aj klienti z domovou a zariadení pre seniorov z Osenice, z Unína, Gbiel a Borského Mikuláša, ako aj členky Holíckeho klubu seniorov. Účastníci mali i tentoraz za úlohu pripraviť aranžmán podľa fotografickej predlohy, ktorú si jednotlivé družstvá vyžrebovali. Časový limit organizátori nestanovili. Dôležité bolo, aby klienti svoje dielo čo najviac priblížili danému vzoru, k čomu mohli použiť aj kus vlastnej fantázie. Rozhodnúť o tom, ktorý z aranžmánov je ten najkrajší, bolo opäť náročné. Porota sa preto aj tento raz rozhodla, že za snahu i účasť ocení všetkých súťažiacich. Spolu s príjemnými dojmami si tak účastníci odnášali aj svoj vlastný výtvor, ktorým sa mohli pochváliť priateľom či spolubývajúcim vo svojich domovoch.